Príbeh. Keď mysel vytvorí realitu skôr než existuje. Boli chvíle v mojom živote, keď som si myslel, že sa niečo naozaj deje. Až neskôr som pochopil, že sa to odohralo iba v mysli. Pracoval som v Taliansku, blízko Bolzana, vo fabrike na víno. Jedného dňa sa ma spýtali, či si chcem privyrobiť. Začať o 3 ráno, čistiť veľké nádrže, v ktorých sa uchovávalo víno. Súhlasil som. Tie nádrže boli obrovské, možno 8 metrov vysoké, úzke, uzavreté. Dnu sa dalo dostať len malým otvorom. Obliekli ma do ochranného oblečenia, dali mi chemikálie a povedali mi, dávaj pozor, aby sa ti to nedostalo na telo. Pomohli mi vliezť dovnútra. Vo vnútri bola tma. Len jedno svetlo, žiarovka zavesená na kábli. A vtedy prišla prvá myšlienka. To nemyslia vážne, veď to je elektrina, keď to namočím, zabije ma to. Myšlienka, len jedna, ale stačila. Začal som čistiť, povrch bol klzký, všade voda, chemikálie a zrazu šmik, spadol som. A v tom páde som strhol kábel so žiarovkou priamo do vody. A v tom momente sa to stalo. Moje telo začalo triasť, začal som kričať. Panika, šok, strach, bol som presvedčený, že ma kope elektrina. Ale nebolo to skutočné. Tá žiarovka mala nízke napätie, možno 24 V, možno ešte menej. Nebolo tam žiadne nebezpečenstvo. Ale moja myseľ už rozhodla a telo ju nasledovalo. Keď ma vytiahli von a vysvetlili mi to, prišlo ticho. Nie preto, že sa nič nestalo, ale preto, že som prvýkrát jasne videl. Myseľ dokáže vytvoriť realitu, ktorú prežije ako pravdu. Bez toho, aby bola skutočná. Tiché pochopenie, odvtedy viem, že nie každá reakcia znamená realitu. Nie každý strach je pravdivý a nie každá myšlienka si zaslúži, aby som jej veril. Pretože niekedy to, čo nás najviac vystraší, nikdy neexistovalo.